Kvetinová sezóna opäť pokročila a ja by som vám veľmi rada dneska urobila ďalšiu videoprehliadku našej farmy, keďže jún sa prehúpol do druhej polovičky. Nemôžu chýbať papulky. Máme prvé rozkvitnuté. Toto je odroda Kosta. Je to klasický tvar. Je príjemne voňavá. Máme zasadený aj mix. Máte v akcii čmeliačika. Preto sa to volá papulka, pretože ten tvar kvetu je taký papulkovitý. Tak toto vyzerá, je to veľmi smiešne. Papulky budú v sezóne minimálne mesiac a pol. Čoskoro sa stanú hlavnou zložkou kytic. Výplň bude určite limonka. Máme takýto celý krásny záhon. Vysadili sme tento rok ako prvú bielu, lebo sme očakávali, že bude aj veľa svadieb. Tak tu nás čaká celý záhon. Ukážem vám ešte z výplne aj voskovku. Tu ešte zatiaľ nezbierame, ešte ju nechávame chvíľku dozrieť. Je to zaujímavá kvetinka. Tak toto vyzerá. Je taká jemne dofialová. Z letničiek na výplň budú ešte aj írske zvončeky, tie sú tiež zatiaľ ešte maličké. O niečo väčšie rastlinky máme vo foliovniku, to vám ukážem neskôr. Teraz si môžeme pozrieť, v akom štádiu sú iskerníky. Vo foliovniku je to už úplne odkvitnuté, tu budeme o chvíľku vyberať hrúzky. Aby som vám to odprezentovala, napríklad táto rastlina by sa už mohla vybrať, pretože má listy úplne zatiahnuté, už sú takmer suché. Tu je ešte trošku zeleň, toto ešte potrebuje, rovnako ako tu dozadu. To môžete veľmi dobre vidieť, že tento záhon vpravo je už taký žlčí oproti tomuto. Toto je ešte úplne zelené. Tomuto foliovniku sa budeme venovať dnes pravdepodobne, že zostriháme všetky tieto kvety, ktoré tu zostali, ale oni už sú vlastne také polosuché, už je to čisto na vyhodenie. Takže toto vyčistíme a necháme hlusky dozrieť a potom sa budú vyberať. Teraz keď zostane okolo 30 stupňov cez víkend, tak sa to dozrievanie dosť urýchli. Vonkajšie záhony sú trošku zelenšie, samozrejme, že ako ktoré, ale tiež väčšina kvetov je už odkvitnutá. Aj toto, čo vidíte do diaľky, tak tá farba je síce pekná, ale už do kytíc to nie je použiteľné. Tiež už aj záhony sú v takom štádiu, aj tieto vonkajšie, že čoskoro sa to bude vyberať. Môžeme ísť ďalej. Tu sme už napríklad aj začali, že toto boli iskerníky, ktoré sme zlikvidovali a vysadili sme namiesto nich limonky, ktoré nám ešte zostali v sadbovačoch, takže sa snažíme využiť priestor. Rovnako aj veternice sa už mierne trápia. Ešte je tu kopec kvetov, ale do kytic to už nie je, pretože najlepší stav pre najdlhšiu trvanlivosť pre tú veterničku je, keď sa ešte len otvára. To je takto napríklad. Takže toto je tiež už len tak na okrasu, kým ich vykopeme. Tento záhon sme už tiež zlikvidovali, tu boli nejaké iskerníky, tam sme dali sadenice. Teraz je to viac menej celodenná práca preberať tie záhony a prerábať ich, aby sme využili tú plochu naplno, pretože nemáme toho miesta dosť. Každý záhon je pre nás cenný. Tuto vám ukážem, ako to vyzerá. Ono tie kvietky už sú príliš otvorené na kytičky, ale denne robíme stále prebierku, že ich prechádzame do podrobna a ono sa stále ešte nájde, že v tých záhonoch, aj keď odkvitajú, tak sú ešte takéto pekné kvietky, ktoré majú nerozvinuté stredy. Toto je pre nás ideálne štádium zberu. Takto sa ich snažíme dávať vám do kytičiek, aby vám vydržali čo najdlhšie. Ideme ďalej. Tu sme postavili nedávno nový tunel, ktorý aj tienime, pretože to slniečko, keď je v príliš vysokej intenzite, tak tým kvietkom až tak neprospieva.
Tuto máme tiež takú ukážku, toto už je prekvitnuté, ale sme nestihli záhon ešte očistiť. Tento je celkom ešte peknúčky, aj keď vidieť stred, ale to je povahou tohto korienka, že stred sa ukazuje ešte predtým, než sa celý rozvinie. Z týchto krémových tu ešte šetríme, to budú na svadbu. Potrebujem do svadobnej kytice nejaké pekné kvietky a tieto budú určite vo vysokej kvalite, tým, že je to prekryté, takže keby náhodou sa sem dovali aj nejaká búrka alebo nejaké zrážky, tak to máme pekne kryté a chránené. Toto je už všetko také na odkvitnutie. Tu vám ukážem, tu máme priamy výsev. Toto sú priamo vysiate krásenky, inak povedané aj kozmos. Budeme ich musieť asi troštičku pretrhať, lebo je to dosť nahusto a kozmos by mal byť približne tých 30 cm od seba, aby mal dosť miesta, nakoľko to je dosť vysoká rastlina. Tuto je vysevcíny, to tiež je celkom nahusto, takže budeme to pretrhávať. Astry sa nám tiež tak všeliak povykličovali, čiže aj tento záhon bude potrebovať nejakú údržbu. Tu sú limonky a tu už ideme na naše dáliové záhony, už to celkom rastie. Tu by som vám chcela ukázať takú pomerne dôležitú vec, že keď pestujete dálie, je nutné ich vyštipovať. Napríklad tu vám to ukážem, tu som to už stihla, že ten rastový hrot sa vylomí takto. A vďaka tomu tá dália začne vyháňať z týchto pazuch a tá rastlinka bude potom taká košatejšia a aj tie stonky tých kvetov budú o niečo tenšie, pretože každý, kto viaže kytice, tak vie, že keď je príliš hrubá stonka, tak sa s tým trošku zle pracuje. Preto je dobré tie rastové špice tak vystrihávať. No, toto je krásny príklad, pozrite. To už je dosť hrubá stonka, hlavne pri takých väčších odrodách majú dálie tendenciu robiť veľmi hrubé stonky. Keby sme tento hrotík nevyštipli, tak vyrastla by pomerne rýchlo a ten kvet, čo by bol vlastne jeden jediný v strede, tak by bol na naozaj hrubej takej dučale, ktorá by mohla mať v priemere aj 3 cm. Takže teraz sme tej rastlinke pomohli tým, že ona vyženie z týchto bočných výhonov, tuto sa to už pekne ukazuje, a tie kvietky, ktoré budú kvitnúť na týchto bočných výhonoch, tak budú na tenších stonkách a bude ich viac, pretože každé toto poschodie má dva bočné výhony, takže my keď necháme nejaké 3-4 poschodia, tak si môžeme vyrátať, že 4×2, tak na tejto rastlinke bude teraz minimálne 8 výhonov, ktoré nám naraz zakvitnú. Preto je to dôležité, aby ste ich vyštipávali, aj keď je to také možno zvláštne. My sme to ešte nestihli porobiť na všetkých, takže väčšina je tu ešte taká. A tiež treba dávať pozor, aby sa vám nenamnožila zelinka, takže treba okopávať, treba to plieť. My aj polievame, lebo rastlinám dosť prospieva vodička. Už máme tieto posledné záhony dosť do kopca, ale ako hovorím, ten priestor nám je cenný. Takže sa ho snažíme zužitkovať, až funím, tak sa snažím ísť do toho kopca a rozprávať. A tuto budeme ešte tiež vysádzať. Zatiaľ je tu facelia, ktorú sme sem vysadili kvôli včielkam a aj kvôli tomu, že je to veľmi dobré zelené hnojivo, ktoré keď sa zapracuje do pôdy, takto na zeleno, tak to obohatí tú zem a vylepší vlastnosti. A teraz sa môžeme takto kochať takýmto nádherným políčkom lučným, na ktorom to bzučí. Čiže toto je jedna časť záhrady. Ideme si pozrieť druhú časť. To prejdeme tadiaľto. Teraz na tejto časti máme také tie júnové klasiky, z ktorých sa teším, že nám idú teraz do kvetu. Napríklad
turecké klinčeky. Tie práve nádherne rozkvitajú. Turecký klinček sa dá dať do kytičky, či už keď je rozkvitnutý, ale kľudne ho môžete trhať aj takýto, keď ešte nemá rozvinuté kvietky, on veľmi dobre drží. Tu je môj pomocníček, kocuriček, ktorý to tu udržuje, aby nám tu myšky nerobili neplechu. Tu máme ešte nejaké záhony isterníkov. A ideme ďalej. Tu sú opäť turecké klinčeky. Tu očakávam rimbabu, že nám bude už čoskoro kvitnúť. Už sa tu ukazujú tie kľúčiky. A tuto by som vám chcela ukázať, lebo už sa ma to pýtala jedna zákaznička, ktorá si vypestovala rimbabu z našeho semena, že rastlinky sú pekné, ale začínajú sa jej tam chytať čierne vožky a vožky ako také. Samozrejme, stáva sa to aj nám, ale čo sa týka čiernych vošiek, hlavne teda na rimbabe, tak netreba robiť úplne žiadnu paniku. Treba len počkať a ono čoskoro sa vyroja lienky a tieto tu začnú veľmi rýchlo dávať do poriadku. A čierna vožka neškodí rastline, takže je to len taký estetický problém, takže netreba robiť paniku, netreba nejaké zásahy extrémne robiť, pretože tie vožky budú čoskoro ešte vo vyššej tej intenzite, ale to je príroda, je to prirodzené a neuškodí to nikomu a tie lienky tiež niečo potrebujú jesť. Keď ideme ďalej, tieto vysoké špice, to sú trvalkové delfínia, ktoré idú do kvetu. Tu som asi preskočila, ani neviem, som sa tak rozprávala. Tu máme margaretky, takého menšieho vzrastu. Už ich nechávame dozrieť, už ich veľmi nezbierame. Chcela by som z nich predávať semienko na jeseň, takže keď by ste si tiež chceli vypestovať takúto krásnu lúku, tak budeme mať k dispozícii semienka. Dúfam, že ich stihneme pozbierať v tej najlepšej kvalite. Tu už máme prerobené nejaké záhony. Vysadzali sme dálie. Tu je opäť rimbaba a tu vám ukážem krásne rebríčky, takéto farebné. Alebo aj biela klasika. Rebríček bude veľmi dôležitý teraz v tom čase, čo prichádza, lebo jún a júl bude taký dosť lúčný. Tuto tiež máme hlavače. To je veľmi pekné, lúčne, také tykadielka. Ja osobne ich mám rada. Do toho budeme dávať aj maxi margaretky. Tieto budú obrovské, už keď tento pučík má vyše centimetra, tak keď sa rozvinie, tak ten kvietok margaretky bude okolo 5 cm. Tu sú tiež rebríčky, nádherné, také jemné, fialkové. Tie nechávame dozrieť. Nie je dobré zberať také nevyzreté stonky, ako by som vám to ukázala. Napríklad tu. Tu je dobrý príklad. Túto stonku by som ja ešte netrhala, lebo mala by tendenciu zvednúť. Je dobré nechať ten rebríček trošku viac vyzrieť, on je potom taký trvanlivejší v tých kyticiach. Ďalej tu máme klinčeky, tie ešte len čakáme, to sa tam začínajú ešte len predlžovať prvé výhony. Tak tie budú možno až za nejaké 3 týždne. Tu máme bertramový rebríček, ten tiež ešte len začína, ten bude potrebovať minimálne týždeň až 2. Toto je rudbekia, tá bude až na jeseň, ale už teraz sú to riadne záhony džungla. Tu máme prvý rok, testujeme náprstníky. Sú veľmi zaujímavé. Také špice. Pekne vyfarbené. Znútra také tigrované. Je to trvalka, tak rátam, že ďalšie roky tu bude o mnoho viac kvetov. Je záhon medovky, tu sú černušky, veľmi krásne. Čielky ich milujú taktiež.
Teraz zberáme hlavne už makovičky do kytíc. Je to také netradičné, ale krásne, lučné a trvanlivé. Krásne to tu bzučí. A tu máme zase nejaké iskerníky. A ukážem vám, čo máme v tomto foliovniku. No, tu sú tie spomínané írske zvončeky. Teoreticky tento by sa už aj dal zobrať. Sama som šokovaná, ako rýchlo to rastie, pretože som tu nebola možno nejaké 3 dni sa pozrieť na tento foliovník. A vyzerá to tu veľmi dobre. Rovnako tu máme aj astry. Astry sa v poslednom čase dosť kučeravejú, ale my to neriešime žiadnymi postrekmi. Zistili sme, že je to viac menej len estetický problém takýchto menších sadeníc, ale kvitnúť budú normálne bez nejakej újmy, takže nemáme momentálne nejaký dôvod to nejak ošetrovať chemicky. Ono by to malo byť pravdepodobne kučeravenie astier, čo je spôsobené hmyzom, ktorý to prenáša, ale pokiaľ to neškodí na tých kvetoch, tak my to neriešime. A tuto máme klinčeky. Tie budú skôr ako tie vonkajšie. Všetko, čo rastie vo foliovniku, tak zväčša je to urýchlené o takých 10 až 15 dní. Tu vám ukážem náš Lysianthus. Nie je ho veľmi dobre vidieť, lebo je stále malinký. To je trošku väčší. Tu už sa predlžuje tá stonka. To je dobrý znak. On teraz začne veľmi rýchlo rásť. Naproti tomu, ako pomaličky rastol, keď sme ho mali ešte v sadbovačoch, tak mu to trvalo minimálne 3 mesiace. Tu je to také lúčne. Ukážem vám nevedze. Nádherná modrá, jemnúka modrá, fialková. A tuto čakáme naše ostronôžky letničkové. Tieto sme vysievali na jeseň. Tak sú dosť vysoké. Vždy tie jesenné sú také živšie. Niektoré rastliny tieto už majú vyše 1,60 m. Tuto sú ešte veterničky. A tu vám ukážem aj fialy, pekné voňavúčke, do takých väčších kytíc ich postupne dávam, aby ste sa z nich mohli tešiť, lebo krásne voňajú. Toto je odroda kvartet, tá bude mať také drobnejšie kvietky a tým, že sa vyštipuje, aj túto to vidieť, tak má veľa výhonov. Naproti tomu toto je odroda kec a tá je jednostonková, takže z jednej sadeničky ide jedna veľmi veľká stonka, čiže je jeden na jeden rez. Tu sú nejaké iskerničky, ktoré tiež dozrievajú. A tuto je ten náš výhľad, ktorý som si tak veľmi rada fotila. Ale už tie iskerničky tu tiež odkvitajú, že chodíme ich preberať. Ale stále sa nájde ešte kvietoček, taký, čo je dobrý do kytičiek. Je ich síce málo, preto už som to aj avizovala, že zber iskerníkov bude trvať už maximálne nejakých 10 dní. Ale nahradia tie iskerníky v kyticiach, hlavne tie papulky, rebríčky a čoskoro aj tá rimbaba. Dúfam, že začne rozkvitať a tie kytičky budú v takom lučnejšom vizuáli a ja verím, že ho máte radi, lebo celoročne vždy dostávame otázky, že chcete lučné kytice, tak teraz prichádza tá úplne najvhodnejšia doba na tento štýl kytic. Tuto máme tiež ešte taký jeden záhon veterníc, ale ja si myslím, že asi ich budeme tiež už čoskoro likvidovať, aby sme sa mohli niečo vysadiť. Napríklad tu sme mali tiež iskerníky, tie sme už vytrhali. A opäť toto sú limónky, ešte malinké, ale dúfam, že budú kvitnúť skoro a kvalita bude dobrá. Idem vám to ešte ukázať z diaľky. A to je vlastne asi tak všetko, čo vám môžem ukázať na našej farme. Dúfam, že sa vám to páčilo.
čo ste videli a že budete mať teraz takú lepšiu predstavu o tom, aká je sezóna a kam sme sa posunuli, pretože ono to ide rýchlo a tie teploty dosť určujú tú povahu tých rastlín a to, čo sa dá zberať. Tým, že iskerníky nemajú radi horúco, tak je to pre nich vlastne tieto letné dni už takým ukončením sezóny. Tak vám ďakujem, kto dopozeral do konca, kto bol zvedavý a dúfam, že čoskoro vám budem môcť natočiť ďalšiu videoprehliadku, ktorej vám ukážem, čo máme opäť nové. Tak vám želám pekný deň.